Takže znovu sa posudzujú dejiny tu priamo na námestí. Možno, že by tento nápis bol aj 100% pravdivý, keby sme zistili, že či ten sudca alebo tá sudkyňa, ktorá podpísala rozsudok smrti nad Horákovou, bola komunistka alebo nebola. Potom by to bol zrejme 100% pravoplatný a správny tento výrok, tento plagát. Ale pokiaľ ja viem, zatiaľ rozsudky podpisujú sudcovia a nie komunisti. Komunisti si môžu niečo objednať, ale na to, aby niekto nepodliehol tlaku a spravodlivo posudzoval zákony, na to sú tu sudcovia, boli vždy a zostanú. Takže neviem, nakoľko je tento výrok správny, či sudca, ktorý podpísal rozsudok trestu smrti, alebo sudkyňa bola komunistka, alebo nie. A či to robila na objednávku komunistov, doslova. Ten sudca, čo podpísal ten rozsudok smrti, bol komunista, alebo nebol? Lebo zatiaľ komunisti. Hej? Takže takto myslia, že komunisti vraždili. Na rovni nemajú právo môcť rozhodovať rozsudky. No a kde boli sudcovia? No tak ale potom oni sú vrahovia, a nie komunisti. Nie, šéfe, tak keď bol ten komunista alebo komunista, čo podpísala ten... Komunisti rozhodli... Mladý muž, prácou sudcov je nepodliehať okoliu. A to, tak to... Kto to bude súdiť, rozhodli tie predstaviteľe? Dobre, ale koniec konce podpísal sudca rozsudok smrti. A podepsal otvar? No tak otvar nemal tú pravomoc, ale sudca mal. Trošku to máte nejasné hlavne. Komunisti nemajú pravomoc rozsudky podpisovať. Ona bola popravená, ona nebola zastrelená, ona bola normálne popravená, súde. Ak bol ten sudca komunista, áno, ale ak nebol, tak to potom je problém. Myslíte? No, my máme dneska Kočnera na Slovensku, Kočnera. A on nič nebol, iba normálny zlodej. Ale kto nerobil svoju robotu, boli sudcovia 10 rokov. No však ja vám práve vysvetľujem, že tí sudcovia nerobili svoju robotu. Kočner robil svoju robotu, kradol. Ale kto nerobil svoju robotu na Slovensku, to boli sudcovia 10 rokov. Či myslíte, že majú nejaké nové dôkazy? No takže ak bol ten sudca, čo podpísal ten rozsudok komunista, vtedy je to pravdivé. Inakšie nie, komunisti nemôžu vraždiť výtyčne. No ale na to je sudca. Sudca je na to, aby nepodliehal tlaku. Aby rozhodoval nezávisle. Oni si udeli zákon 230 a popravili Horákovou za skut, ktorý sa dopustila pred týmto zákonem. Dobre, všetko. Podívejte sa, ja som o tom dělal 10-dílnej dokumentárny film. A vy si dokonca filmoval. Podívejte sa na proces H, na i vysielaní no. České televize. Tam to budete mít a vaše všechno. Meno, smôžem sa spýtať? Badas. No tak potom mi to vysvetlíte, ja som žartoval. A tam 10x 52 minút sa podívejte na celý proces vo všech a tam všechno vidíte, co... Dobre, ďakujem. Pán Štručíček, tak som vás hľadal na tej... Taká to je ulica. Dlouhá 6. Videl som aj vaše... Jak sa to volá? Tlačítko na ten... Nezvonil som, nechával vám teda odkaz a rád by som sa s vami stretol. Dobre, rozhodnete? Thank you.
Thank you.